Je tu ďalší diel série Rondokov kvíz, mám 4 životy, žiadnu napovedu a správnu odpoveď bez bodov. Takže nič moc. Čo je to Joker? Náhrdelník. Dám náhrdelník. Dobre. Vypadol som zo striebornej úrovne, takže aspoň sa tam dostať. Kyklop bola bytosť s jedným okom. Najviac sa podobá češtine slovenčina. 36, jak dostanem z tohoto? Sú to nejaké mocniny. Druhé. 11, 8, 36. Štyri, päť, štvorka, sedem, tri, 64. Mocnina je 144 alebo 36. Nejaký súvis tu nevidím. Oproti 64. 36. Ako dostať do smyčky 11 36. Odčítam to bude 3, ščítam to bude 19, na 7 to bude 88. Ščítať to kopy 8, 13. 10, 74. To nič nie je napoveda žiadna. Česká, ale to tam už je. 144, to je 12 na druhú. 12 x 12, myslím, že by to malo byť. Tam 144, je to správne, ale neviem prečo. Koľko zápalí treba premiesniť. Aby nová rovnica bola tiež správna. Čo môžem urobiť? Z tohoto môžem urobiť posuničku. 9 minus 1 je 8. To by bolo príliš. Urobiť z toho plusku. Takže tu dať sem. Sedmička. Netuším, čo by to malo byť. Tak čo môžem robiť z toho prvého? Môžem urobiť trojku. A tu dám plusku. 3 plus 3 je 6. No, vidíš to. To je jedna zápalka. Vypadol internet? Nevypadol. O 7, o 14, o 21, o 28, o 35, 115. Nula bodov. Stále nula bodov. Koktej kubánsky mojito. Tradičný americký jelly sandwich, arašidové maslo a džem. Správna odpoveď bez bodov. Takéto potom biele a čierne. Takéto biele, čierne, ostaví ti dve. Takéto by... Vyzerá to na peťku. Nie. Jednotka hneď.
takéto biele čierne, neviem čo mi tam vadilo. 3 životy. Žijeme len raz. Žijeme len raz. Elán, to sa mi nezdá. Krištof Lucie. Krištof Lucie. Ego a Burian. Žijeme len raz. 2 životy. Vonkajšie vrstve stromu. Tak to je veliko borka jadrostvo. Borka. No, ešte že tak. Dobre, žiadne ovplyvnenie. Hlavné mesto Bosny a Hercegoviny. Sarajevo. Pravotec Čech, hora Žíp. Ktorí vtáčikovia sú roznaky BG. Oko majú rovnaké, účes nepasuje. CF. Účes pasuje, oko pasuje, chvost pasuje, nohy pasujú. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, CF želi. Dobre, konečne nejaká nápoveda, ale stále nie som v strebornej úrovni. K Arabskému moru nemá prístup Afganistán. Dobre. Na druhej strane 8. Vyzerá to byť na priemer. Takže 8 a z druhej strany 8, takže priemer je tiež 8. Mark Messier skončil kde? New York Rangers. New York Rangers. Počet rozdielov. No to som dal minulé, myslím, že zle. Tak hviezda 1. Inak vyzerajú byť tie hviezdy rovnaké. 1. Farba kopca 2. Stromy v poriadku. 3. Stan. 4. Vnútrajšok. 4 som našiel. Tam dám 4. 6. Tie veci som si nevšimol. No to by ma zaujímalo, kde. 6. Posledný život. Zatiaľ nič moc. Amerika, Európa, Atlantický. To je národné obrodenie. Prvá umelá družica, Sputnik 1. No, aspoň som tej strieborné. Toto je dôležité. Dve ťažké. Brno. Svítala Sradka. Sradka a Die. Sradka a Die dám. Cez Brno ide Svítala a Sradka. Svítala a Sradka. Svítala a Sradka. No a opäť koniec. Dnes sa mi nedarí. Alebo lepšie povedané, nič neviem. Svítala a Sradka.